Starej Ľubovnej. Sme tu s Maťom Pivkom a s Jankom Medveckým. Janoš je aktuálny absolútny víťaz. Mám otázku, bolo to veľké prekvapenie pre teba? Ja neviem, myslím si, že aj áno. Myslím si, že som šťastný viacej ako prekvapenie, lebo naozaj už sa tomu venujem dlho, 15 rokov. Ale je to sen, ktorý som akože chcel, aby som vysplnil. To je také pekné pre mňa. Viem vážiť veci, takže naozaj akože perfektné. Teším sa. Som rád. Viem, že vy ste sparring partneri, že cvičíte spolu. Cvičíte, Maťo, ty si mi hovoril, že v takej obyčajnej posilovni v hybe. Obecnej pivničnej, doslova. To znamená, že podobne ako niekedy Jano Kus trénoval v pivnici, tak cvičíte aj vy a napriek tomu máte špičkovú formu. Pre mňa tvoja forma bola veľkým prekvapením. Proste nečakal som, že budeš mať až takú vynikajúcu formu a myslím si, že vyhral si zaslúžene. Vral si, že trénuješ od 15 rokov. To je ako dlho? Takže na 33, teraz Kristove roky. Takže už vtedy 15, 16, 18 rokov. Ľubo, ahoj. 18 rokov, no. Čiže 18 rokov trénuješ a súťaží koľko? Keď som mal 17 rokov, som bol na prvej súťaži. Tak na tej prvej súťaži to nevyzeralo nejako extra, tam mi nemal kto poradiť. To som šiel proste len tak, že proste ideme na súťaž. A možno, že z toho niečo bude, možno nie, ale neviem, možno, že som trošku odstižiadostivý. Ja som si povedal, že ešte to vyskúšam. Tak potom som sa dostal, na vojne som bol, v Prešove. Východ mi tak trošku učaroval. A tam som stretol Dušana. Dudáša. To bol chlap, ktorý keď ma stretol a mi vraví, Jano, poď na súťaž. A ja vravím mu, dobre, ja som na vojne a ešte som aj na súťaž išiel. To sa mi celkom páčilo. Tam nás bolo na tej súťaži strašne veľa. A asi zo nejakých 20 tam bolo. A tam som skončil nejakých 4. 2000 rokov a to som sa dostal k Máriovi Jundrišovi. Mário tak naozaj veľmi kamarád dobrý. Tak, a tak som išiel len zacvičiť sa a mi vraví, Jano, hýbaj na súťaž, poď. Ja mu vravím, Mário, mne sa ako nechce. Hovorím, Jan, poď. Mário je taký, že on vie pekne prehovoriť človeka, príjemný človek. A hovorím, takého človeka si vážim, idem na tú súťaž. Som skončil tretí na majstrovstvá Slovenska, čo som bol. V ktorom roku? V 2003 roku. Premol Čambal. Vtedy bol Mário tam vyhral, Čambal. Nemal som ešte také skúsenosti s tým pozvaním proste a takéto veci. Aj teraz to ešte. Aj teraz tam bolo. Áno. Ale tak trošinku, keď človek už je, proste aj veľa toho Mária, keď sme aj pozvali a toto. Mňa Mário trošku poučil to pozvanie. Forma tam je, pozvať už takisto vieš. No neviem, či neviem. Lepšilo sa to. Počúvaj, mne sa zdalo, že si pokazil voľnú zostavu, mám pravdu? Je to pravda, toto. Ja som dostal taký krč. Ja neviem, prečo mňa tie krče tak prenasledovali dneska. Neviem. Ja som urobil trošku takú zmenu vo svojej príprave oproti tomu, čo som robil, že ja som vynechal vodu. Ako dlho tréner mi vraví, že proste oni ľubovečko mi vraví, Jančo, vynechaj tú vodu. Ja som vynechal vodu včera od 6 hodiny večera a neviem, čo sa stalo, proste tie krče nastali. Tie krče nastali a chytali ma a tak ma seklo proste, že 10 sekúnd ku koncu tam mali byť celkom inakšie pozy. Ja som pozeral, že... A vravím si, ale už to dokrkám nejako. Už to môže byť nejako. A je to pravda. 10 sekúnd do konca som to tam pokašľal. To nič, to nevadí. Hej. Maťo, teba si pamätám z majstrovstiev Slovenska v Prešove. Vlastne ty si ma vtedy upútal tým, že koľko to je rokov dozadu? 5? 2004 to bolo. Čiže 4 roky dozadu. Viem, že už 4 si mal vysekaný zadok, čo na vtedajšiu dobu na Slovensku to nebola bežná vec, záležitosť. Povedz mi, ako dlho ty trénuješ? Tak ja trénujem v podstate takisto od 17 niekedy asi tak. Je skôr aj mŕtvy. Janko má 33 a ty máš? Ja mám momentálne 28, idem mať na budúci týždeň. No tak mladí chlapci všetko, nie? Ako sa to vezme? Mladý. Ale tá kulturistika sa dá robiť do toho veku naozaj neskôr. Tak v podstate mladý kulturistik. A najväčšie úspechy? Myslím, že vtedy si v Prešove skončil to bola na, prvá súťaž. Na druhom na treťom, mieste. Na treťom. Prvý bol Andrej Mozolány, druhý Kokoška. Áno. A tretí som bol ja. Potom 2005 som nebol. Bol som... Bol počkaj, 2005 som ja už neviem. 2005 som bol, to som bol prvý na Slovensku. Jeden rok bol pauzing. To som bol majster Slovenska, hej. Tam, tam v podstate nebol nikto taký s námi. 2006 bola pauza.
To boli v Mikuláši, ktorý boli majstrovstvá. Súťaž, tam bola, že ste neboli. Tam to bolo akože, tam takisto by som nebol boh vie ako obstál, lebo tam bola taká konkurencia neskutočná. Majstri sveta, hej, doslova. Tak. Mozolány a jemu podobný. No a potom, aj, neviem, či aj Kočiš nebol z Mozolány v tej kategórii na Hadušák. Bol Igor presne. Kočiš. Takže to ako, tam by som to úplne, tam by som bol mimo. No a potom som bol však minulý rok takisto. To som, kde to bola? V Poprade súťaž. V Poprade, tam si bol aj s bratom. Tam som bol aj s bratom. Viem, aj. Že pivko 1, pivko 2. Tak on skončil druhý v 65-ke. Alebo 70-ka to bola už zlučená, neviem teraz. Za 70-ky, no. Za strateným. Strateným momentálne. Akože a za cibulom. No a ja som skončil aj prvý do 80.